Vláda neuveriteľne podcenila v lete to, že príde druhá vlna. A ona to vedela. A pamätáme si, ako chodil premiér po svadbe bez rúška. Pamätáme si, ako vynechával túto tému a de facto zľahčoval celý problém. Čiže dneska, keď sa predseda vlády Slovenskej republiky Igor Matovič vyhovára na ľudí, na Slovákov, a hovorí, že vy máte zodpovednosť, vy ste tí blázni, tak to považujem za kolosálne zlyhanie tejto vlády a aj urážku slovenských občanov. Ľudia nemôžu za to, akého majú premiéra, a predseda vlády Slovenskej republiky ich uráža. A nielen ľudí, on uráža aj jednotlivcov, keď som ho počúval, ako hovorí o doktorovi Bukovskom, že je blázon a podobne. On neuveriteľne rozoštváva slovenskú spoločnosť, a s tým súhlasím aj s pánom kolegom. Nie je možné, aby najvyšší ústavní činitelia, predseda vlády, ktorý nesie najväčšiu zodpovednosť, sa vyhovárali ako malí chlapci a navyše rozoštvávali spoločnosť a šírili nenávisť voči opozícii, voči doktorom, voči ľuďom s iným názorom, voči každému, kto si dovolil povedať niečo iné ako on. Pán rektor, my sme ľavicová strana, to znamená, nás zaujímajú predovšetkým sociálne a ekonomické dopady tejto krízy, pretože nie sme lekári, teda aspoň ja nie, ale musíme v prvom rade chrániť životnú úroveň našich občanov. My nemôžeme dopustiť, aby Slovensko klaklo, a to naozaj hrozí. Vidíme, že prepad ekonomiky síce nie je taký, aký sa dramaticky predpovedal, ale je na úrovni takmer 7%. Nezamestnanosť cez 8%, to sú šialené čísla, keď to porovnáme s minulými rokmi. Čiže my musíme v prvom rade pomáhať občanom, a to nie je iba o tom, že sme solidárnejší, je to aj o ekonomike. My veríme v keynesiánske opatrenia, to znamená, že keď podporujete spotrebu a kúpyschopnosť obyvateľstva, tak sa vám to vráti do ekonomiky, pretože ľudia nakupujú, vďaka tomu firmy vyrábajú, vďaka tomu je zamestnanosť. To znamená, že to má ekonomickú logiku, robia to v Nemecku, robia to v iných krajinách. A ja sa preto čudujem veľmi vážne tejto vláde, že ona v tejto situácii, keď môže pomáhať tým slabším sociálnym skupinám, tak ona ich oberá o časť 13. dôchodkov, oberá ich o minimálnu mzdu, aspoň tak je to, keď za nás mal platiť automat 60% priemernej mzdy, a oni to znížili na 57%, čiže obrali každého robotníka o 33 eur a celkovo zamestnancov o miliardu eur, čo sú neuveriteľné čísla, ktoré mohli ísť do ekonomiky a rozhýbať spotrebu. Úplne úprimne som to myslel čisto ako ten pojem, ktorý sa používa v ekonomii, ako nastrčená osoba pri ekonomických podvodoch. A keď niekomu poviete biely kôň, tak tým nemyslíte zviera, že? Keď niekomu poviete finančný žralok, nemyslíte tým, sa nepoužíva, teda poviete, fakticky to musíte uznať. Keď poviete niekomu finančný žralok, tak tým nemyslíte, že je veľká škaredá ryba, že? Alebo keď teraz sa novinári pýtali pána predsedu Kolára, že či keby za ním došla volávka, čo by robil, tak asi nemysleli toho operenca, že? Čiže myslel som tým čisto technický ekonomický pojem, a mrzím ma, keď to bolo zle pochopené, a naozaj sa za to ospravedlňujem. A zopakovali by ste to ešte? Nie. Pokiaľ vidím, že tá reakcia bola taká, aká bola, tak samozrejme nie. Ale slovo biely kôň by som znova použil, pretože si myslím, že keď niekto investuje, a je tu podozrenie, že investoval 10 miliónov svojich peňazí cez svoju manželku ako ústavný činiteľ, jeden z najvyšších, a má možnosť ovplyvňovať veci, a potom mu bolo možno vyplatených tých 600 000 v rámci tých zmeniek. Dobre, to som rozoberal tej relácii s nimi minulý týždeň. A on to môže preukázať celé verejnosti a neurobi to, tak je tu vážne podozrenie. My ako opozícia sa máme právo pýtať, pýtajú sa aj médiá. A pokiaľ potom je reakcia predsedu vlády, že ma tu obvinuje zo zoofílie, že všetkých naokolo obvinuje, že sú idioti, a teraz nebudem všetky tie fekálne výrazy, ktoré používať, tak to je naozaj úroveň pubertiaka malého decka, a nie predsedu vlády. Nemáme ho tu ešte raz. Dobre. Slovensko dneska potrebuje lídra, a nie nevychovaného chuligána, ktorý je dneska na čele vlády. Poslanec strany, ktorej bol šéfom a tvorcom pán Kiska, ktorého si mafia dávala za príklad, ktorý tu mal neuveriteľné daňové podvody, pozemkové podvody, kádroval, že či sme my dobrí alebo zlí sociálni demokrati. Pán kolega, vy sa starajte o to, že vy ste ako liberál v konzervatívnej strane, a nie o to, aká má byť sociálna demokracia. Sociálna demokracia na západe zlyháva práve preto, že sa stala príliš slniečkárskou, a my sme slovenskou sociálnou demokraciou a budeme chrániť predovšetkým sociálny status slovenského občana. A toto je naše plné právo. Dobre, a prepáčte, aby 3% strana tu kádrovala sociálnu demokraciu, neuveriteľné. My sa bavíme o tisícoch ľudí, a pán Kiska hovoril, že nebol by problém pre úspešnú krajinu, ako je Slovensko, mimochodom potom nezabudol odvádny na to povedať, že sme mafiánsky štát, ale pre úspešnú krajinu ako Slovensko prijať tisíce migrantov. Toto povedal pán Kiska. A toto je dneska retorika aj tejto strany, ktorá, prepáčte, úraža sociálnu demokraciu na Slovensku s 3%, plnotučným mliekom a viacej percent, pán kolega. Bola to vláda Roberta Fica, vláda Smeru, ktorá zastavila kvóty, a to bol obrovský zahranično-politický úspech celej našej vlády, a Slovensko ako malá krajina dokázalo neuveriteľnú vec. Dneska sa nám tie kvóty ako keby vracajú, my sme ich vyhodili oknom a vracajú sa dverami. Lebo tento návrh síce hovorí o tom, že to prerozdeľovanie migrantov, čiže tie kvóty, že budú platiť iba v krízových situáciách, no ale však o tie krízo
krízovej situácie ide. To znamená, zase sa nám sem vytvorí nejaká migračná kríza, ako bola v roku 2015-16, a v tej chvíli budú platiť kvóty. Navyše aj v čase toho, oni to nazývajú migračného tlaku, čiže nie krízy, ale tlaku, čiže v takých tých obyčajnejších chvíľach, aj v tom čase vy budete môcť sa vykúpiť z tej povinnosti prerozdeliť si migrantov tým, že budete tzv. Že sponzorovať návraty. Áno, to tam je. Ale sponzorovať návraty znamená, že vy dostanete toho migranta a vy ho teraz máte vrátiť do tej, neviem, Nigérie alebo do tej krajiny Mali, ktorá ho nechce prijať. Takže vám sa to nepodarí a o 8 mesiacov tým pádom, tam máte ten limit, lehotu, do ktorej to musíte spraviť, ten migrant ostane na vašom území. Čiže to je vlastne taký iba odklad tých kvót. Ale znova ide o prerozdeľovanie migrantov, čiže my dramaticky nemôžeme súhlasiť. No, odmietame počkáte, takýto migrant. Ale ten migrant sa dostane na naše územie, lebo ja som podľa toho návrhu rozhodol, že zostane v tej krajine. Nie, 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 to by nič neriešilo pre tie krajiny. Takže toto je neuveriteľne nebezpečné a práve preto my musíme odmietnúť takéto všetky predstavy bruselských slniečkarov, prepáčte, aby sa tu prerozdeľovali migranti. My sme jednoducho nie viny za to, čo sa dialo v krajinách ako je Irak alebo ako je Líbia, to rozmátili západné mocnosti. Nie sme viny za koloniálnu minulosť západných mocností a zároveň nie sme ani hlavným cieľom týchto migrantov. Oni nechcú žiť na Slovensku, chcú žiť v Nemecku alebo chcú žiť v Holandsku, tak preboha nie je možné, aby nám niekto vnúcoval migrantov z týchto krajín. A